What the fuck is that? Ľudkovia a ľudky moje, nech to stoje, čo to stoje. Až k vám domov prinesiem chvíľku zdvírok poézie. Pod vodou a na súši, bez nosa a bez uší. Behá ako gazela, rybonožka Adéla. Bolo by to podivné, keby mala ryba uši, nohy sú však nevinné, dokonca jej to aj sluší. Ľuďmi zatiaľ nevidená, skrytá je pred zrakom sveta. Turistom však odfotená, po svete tá správa lieta. Na Facebooku 1 000 000 lajkov, v Číne sa s ňou tričká šijú. Po sérii hippie štrajkov veľké firmy našli si ju. A tak malá Adéla, vyčítané zo zmluvy, stala sa nám modelkou svetoznámej